teológia náhrady, že Boh s vami skončil a už sme tu my. A toto je vírus rozdelenia, ktorý má vždycky, ten vírus je ako keby rovnaký a rovnaký menovateľ, ktorý sa objavuje pri každom ďalšom rozdelení v cirkvi. Ako náhle mám tento postoj, že Boh s tebou skončil, lebo si bol neverný a už som tu ja, tak potom prišiel Martin Luther, ktorý povedal katolíckej cirkvi, boli ste neverní. Boh sa mi skončil a už som tu ja. A potom prišiel Calvin, ktorý sa pozrel na Luthera a povedal, vieš čo, ale ty už nie si taký radikálny, aký si bol, už som tu ja. Vzniká kalvínska cirkev. A potom sú tu evangelikálne cirkvy, ktoré povedia, a my máme to go of the gospel, to povolanie zasiahnuť svet evanjeliom. Už nie ďakujeme za reformáciu, ale my sme evangelikálne hnutia. A potom máme charizmatické letničné hnutie na začiatku 20. storočia, ktorí povedia, ďakujeme za tú vašu vernosť, ale my máme plnosť ducha. A potom prichádzajú charizmatické cirkvi, tie to sú slobodné, nezávislé cirkvi, ktoré už aj na letničné sa pozerajú z vrchu, lebo oni majú tú plnosť evanjelia. A vždycky každá ďalšia cirkev sa pozerá z vrchu na tú predošlú, súdi ju a hovorí, vy ste boli neverní a už sme tu my. A takto vzniká rozdelenie. A preto, keď chceme uzdraviť to rozdelenie v cirkvi, sa potrebujeme dotknúť toho prvotného rozdelenia, a to je rozdelenie medzi židovskou a nežidovskou časťou cirkvi, kedy tá nežidovská časť sa začne povýšovať na tú židovskú a povie, Boh s vami skončil, lebo ste boli neverní. A už sme tu my.